Je to potvrdené. Z Piešťanského letiska sa počas letnej sezóny môžete vypraviť nielen do Turecka, ale aj do egyptskej Hurgády. Prvý let sa uskutoční koncom mája. V novembri minulého roka oznámilo Piešťanské letisko spustenie historicky prvej čartrovej leteckej linky, ktorá cestujúcich dopraví z Piešťan do tureckej Antálie. Už vtedy sa objavili plány, podľa ktorých by sa druhou destináciou mohla stať egyptská Hurgáda. Letisko, ktorého majoritným akcionárom je Trnavský samosprávny kraj, sa nakoniec dohodlo s cestovnou kanceláriou. Do Hurgády bude možné lietať prostredníctvom leteckej spoločnosti, a to každý piatok už od 31. mája.